Takže ahoj, ja som Tomik z projektu Herný svet, no a prinášame vám ďalšie video vlastne z takých tutoriálov, kde si ukážeme, ako si založiť vlastnú takú stránku, ale nebude to nejaká obyčajná stránka HTML, ale bude to stránka cez už vopred predvolené šablóny. Takže pôjdeme na stránku webgarden.cz, je to český hosting, tvorba webových stránok, ako môžete vidieť. Link dám do popisu videa. No a tu si nazveme, ako sa stránka bude volať. Takže ja dám napríklad YouTube herný svet. Tak, môžeme to mať tak. Počkať, nemôže tam byť bodka, čiže YouTube herný svet, alebo dáme si YouTube HS ako herný svet a dáme si tu napríklad youtube.vgz.cz. A toto, že chceme vytvoriť aj e-mail na adres, tak my si vytvoríme a ukážeme si, ako ďalej s tým pracovať. Takže tuto máme VGZ a tuto máme zavinač VGZ. Tak dáme si, na čo to bude slúžiť, tak my to dáme ako univerzálne stránky. Pokračovať. Musíme si vytvoriť e-mail, ale ja to dám na náš e-mail. Vytvorite si e-mail, hociaký e-mail. Na náš e-mail. Tak, to zaškrtnúť, áno. Pokračovať ďalej. No, tak teraz dáte tu upravovať web a môžete dať zobraziť web. Toto si môžete zavrieť. Tak, tu vidíte YouTube HS. No a predvolená šablóna je takáto ružová. Nevadí, my si to môžeme zmeniť. Takže tu dáme vzhľad. No a mne sa najviac páčia asi také viac, akože kde sú šedé farby a modré farby. Napríklad táto. Alebo táto. Tak dáme si túto teda. Môžete vidieť, ako to vyzerá. Tu dáme toto. Šípečku. Dobre, no ideme sem, dáme F5, čo je reload stránky. No a môžeme vidieť, že je to takéto. No, čo ďalej? Ako sa s tým pracuje? Toto môžete na to kliknúť, áno. Tu si môžete dať, aké chcete, veľkosť textu. Tuto si napíšeme YouTube herný svet. Dáme to veľkým, bude to takto vyzerať. A toto si môžeme dať ahojte, toto je stránka na YouTube. Dajme tomu, áno. Tak. Keď dáme znova F5, tak toto bude YouTube herný svet. Ahojte, toto stránka na YouTube. A ak si chcete zmeniť toto, tak to je tu záhlavy. A tuto máme názov stránek, to si dáme YouTube herný svet, takisto môžeme si dať, toto si môžeme dať, vlastne toto si môžeme odstraniť celé, to je tento koš, OK. A toto si môžeme odstraniť celé, vlastne si môžete dať hociaký obrázok, ja tam teraz nebudem dávať. No a ak nechcete, aby tu boli takéto tieto ikonky, tu, tak klikneme si na tú rubriku, áno, pôjdeme sem do nastavení, na to dáte iba myš, nič nebudete klikať a tu máte dole ikonka. No, tu si môžete vybrať aj akú chcete, tu môžete dať prehľadávať, áno, tu vyberáte nejakú, ale vy si, ak nechcete, tak dáte žiadne, áno. No, dáte uložiť, záleží to od vášho internetu, ako rýchlo to pôjde. Takže ja už tu nemám žiadnu. Áno, môžete vidieť znova F5. Tu nebude žiadna ikonka. Vidíte. No. Tak z tohto asi začiatočného videa neviem koľko natáčam. Neviem koľko natáčam, vážne. 5 minút. Dobre, z tohto začiatočného videa myslím, že by to bolo všetko. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšej časti, v ktorej si ukážeme základné nejaké také funkcie, aké má tento web hosting pre vás, čiže nejaké formuláre, ako sa tam pridať YouTube video, ako sa tam pridať Google video,
ako tam dať nejaký formatovaný text, čiže tučný, no vlastne tučný, ale napríklad hrubé, počiarknuté, kurzívu, alebo tak. No a to je asi všetko, takže ja sa s vami lúčim a ahojte.